Na palacinku plnenú tekvicou budeme potrebovať palacinku Medidiet, tekvicu, olivový olej, pomarančovú kôru, vanilkový lusk, rastlinný olej. Najskôr nakrájame tekvicu. A dáme na plech potretý olivovým olejom. Spravíme zmes medu na palacinku, ktorá je pribalená k palacinkovej zmesi. Med si pripravíme do misky a nastrúhame pomarančovú kôru. Pozdĺž rozkrojíme vanilkový lusk a vyberieme jeho vnútro. Pridáme do misky s medom a pomarančovou kôrou a zamiešame. Polejeme zmesou tekvicu a dáme zapiec na 180 stupňov na zhruba 15 minút. Spravíme zmes palacinky podľa návodu a dochutíme citrónovou kôrou a nalejeme na rozpálenú panvicu. Tekvicu si dáme do misky a pomliaždíme. Palacinku naplníme zmesou, zabalíme, rozkrojíme a servírujeme. Môžeme ozdobiť metou.